Tieto licenční výrobok nášho Zetora dávajú viadročnú záruku pri jeho dovoze dierňa, ktorá expeduje tieto traktory, robí celkovú prehliadku a dáva do predaja len traktor, ktorý je v 100% stave. Je to čínsky výrobok, preto je lacný, lebo tam to vyrába lacnejšie. Podobné traktory z Koreje, čo som si uveroval, je o jednu tretinu drahší a nehovorím o našich traktoroch českých. Nemôže byť už horší traktor, ako je tento náš, ktorý teraz máme, ktorý má 40 rokov. Tento by vyhovoval, lebo je aj veľkosťou, taký, že do tých úzkých ulic našich dvoj jednu, má predný zadný náhon, má uzavier, aj predu, aj vzadu, to kabina je vykurovaná, takže ja by som povedal, že to bude veľmi vítaný pomocník. Dobre, ďakujem, nech sa páči, prejdeme ďalej. Ďalším strojom je sa schvaloval niekedy v dozornej rade aj na zhromaždení nákup multifunkčného stroja Caterpillar. Ten Caterpillar, sú tam, máte, je to viacúčelový stroj, nakladač vypadlo. Je tam využitie pre čase vegetácie, pre práce, pre prednestské lesy. A takisto sa dá využiť pre mesto, dajú sa tam namontovať tiež prídavné zariadenia, snežná preza, snežný kruh a ďalšie veci, mulčovač, ktoré takisto nám mestské lesy s tým strojom, ktorý mali predtým nám pomohli, majú teraz nám pomohli a takisto by tento stroj slúžil aj mestským lesom, aj mestu Dobšina, čiže podniku slúži mesta Dobšina. Dobre, ďakujem. Pani konateľka, chceš podľadniť? To už som túto aj prednášala, myslím, že v septembri, tak jak už podal prednosť, je to viacúčelový stroj. My už máme vlastne aj zamestnanca, by sme mali na neho, ktorý fakt sme si ho otestovali. Takže a ja si myslím, že investovať treba teraz, keď myslím si, stoja dobre. Momentálne predpokladám na hodnotu hospodárskeho výsledku je plus 500 tisíc eur, už aj splnený záväzku voči vlastníkovi mestu. K 31.10. sme navýšili aj nájom mestu o 100 tisíc eur, aj ten sme uradili. Čiže ja si myslím, že je to opodstatnené a najmä technickým službám tiež by to bolo napomocné, lebo ten nemá parkový strojný park, by trebalo renovovať. Dobre, ďakujem. Ja osobom som za to. Prešlo to, bolo spomínané aj potrebnom reagovárnom sromaždení, ale jasne, že musí to ísť aj cez mestské zastupiteľstvo. Dobre, otváram rozpravu, nech sa páči. Pán poslanec Demko. Ja viem, že aj súhlasím, že treba tie stroje. Ja sa chcem spýtať, že tieto stroje všetky boli spomínané v projekte kompostovisko, sa mi zdá. Malo to byť za európske peniaze, tak chcel by som vedieť, že či to je ako padlo definitívne, keď to kupujeme cash. Nepadlo to definitívne, veď také kontrolka, tie kontrole uznesení hovorila, že sú sledované, ale výzvy nie sú. A jednoducho môže prejsť rok a nebude byť aj nové programovacie obdobie. Teraz na 2014 až. Čiže teraz kým toto všetko spracujú, kým prídu výzvy, ja počítam, že minimálne rok alebo dva roky ešte budeme čakať. A teraz, keď je táto možnosť, nebudú mať, keď vyjde ten projekt a bude traktor veď. Toto sleduje kontrolka, keď nesú výzvy, vieš, budeme čakať na výzvu a nepríde, ale jednoducho jedného dňa skolabuje, že budeme našim práta. Dobre, ďakujem, nech sa páči, pán poslanec. Ten traktor čistý, to je v poriadku. Ja som to pozeral, ako to vyzerá, vyzerá to dobre a samozrejme záleží od toho, kto bude.
traktorze, jak królowi drżle jedno, czy to jest czyski, czy nie wiem, jaki. Ten Caterpillar, ja som pozeral, taký stroj sa zakúpiť aj za polovicu, musí to byť nový stroj. Sú generálkované stroje, ktoré sa dajú kúpiť za polovicu z tej súdy. Takže, to, čo som spomínala, za to sme dali ten nový stroj, lebo je išiel ten stroj a na požiadavku na výzvu. Okay? Ale tá výzva, tak okrem, to možno bude 50 na 50, či bude schválená, lebo požiadať niektoré musia na stroji. Takže za to je to ten nový stroj. No, že teraz sa už nemali sme o výzbe, ale o tom, že sa to ide kúpať v hotovosti. Čiže, či ale nie je ešte ani to utratené, že by nebolo. Áno, ide teraz o nový stroj. Ja si myslím, že sa dá aj za polovicu sa kúpiť v takom istom stave, ako je nový. Tam ide o to, koľko motohodín to má odrobené. A sú stroje podoberané z leasingov, neplatičom a tak ďalej, generálkované a predávané za polovicu. To je len môj názor, že dá sa ušetriť na tom a ten stroj vlastne bude pracovať takisto ako nový, že tam bude pozodratá farba, ja myslím, že to je úplne nepodstatné pri stroji. Ja vám chcem spýtať, pani Kováčovka, kedy bude vyhodnotenie tej výzvy, že teda aj podľa toho, ako pán poslanec Slovák povedal, že teda potom by treba bolo aj na takom niečom pouvažovať. Či budeme vedieť do konca roka? A do konca roka asi nie, mala by už septembrí nebo posunúť to na oktober. Momentálne zajtra idem na ministerstvo, ale viem, že ešte definitívne není vonku, hej. Čo predpoklad, možno zajtra povedia, ale dokiaľ to není na oktober, není to definitívne, či je to schválená, lebo ešte stále sa to prehodnotuje, lebo sú tam tri kratové žiadosti, ako môže byť schválené. Môžem k tomu len jednu poznámku. Toto, čo tu prednesol pán Sulík, je to úplne reálne. My nemusíme teraz odsúhlasovať aj Caterpillar. My sa kedykoľvek k tomu môžeme vrátiť. Jednak, čo sa týka výzvy, tak ako si povedala, to je presne tak. A samozrejme preskúmať potom podrobnejšie aj tie možnosti odkúpenia, možno použitého, možno zachovaného takéhoto stroja. To je priamo od firmy, priamo firma Caterpillar predáva aj použité stroje, hej, čiže to nie je, že kúpime od neviem koho. Dobre, nech sa páči, nech sa hlási. No ja trošku tiež zo strojami roky robím, ale trošku mám na nejakú voči tomu, čo nejako to hovoril. Nový stroj je nový stroj a stroje, ktoré už pracovali, môžu mať 100 skrytých závad, ktoré neodhalí ani najlepšie odbory. A vždy sa prejavia, ja viem, že môže za ruka, ale ten stroj, keď bude porukový 10 razy za sebou a budeš stáť viacej, jak robiť, tak myslím si, že to absolútne nemá zmysel. Ja viem, že je to veľká suma, ale považoval by som na tom, či použitý stroj na to robí. Nový je vždycky nový a staré vždycky bude staré. Majú dneské veci, majú starý stroj, buldozer a môže povedať, že to, čo dokazujú, ďakujem tým dvom ľuďom, ktorí tam kolo toho stroja robia, tak ten stroj ešte funguje a že majú ešte jeden náhradný, z ktorého môžu dať náhradný diely na toto a robiť. No ten stroj už by tiež mal takisto už byť dávno v muzeu, lebo to ešte Rusy možno tanky učiť diela. Takže ja sa skôr prikláňam k tomu novému strojnému použiteľu. Dobre, vyriešime to jednoducho. Nech sa páči, pokračujeme v rozprave. Kto sa chce ešte prihlásiť, zaujať stanovisko. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som dala na to, aby sme teraz hlasovali len za nákup traktora po A. A aby sme ešte ten Caterpillar odsunuli do tvárove, keď budeme vedieť výsledok výzvy, alebo oni si urobia prieskum a potom pripravia nové stanovisko. Hele, budeme sa tu baviť a v podstate nič nevyriešime. Dobre, takže ja to ani, nech sa páči, pán poslanec. Ja tu by som mal len poďakovať, ako ona má kvíz Ameriky,
to do podniku. Aby si si počítala s tými nákladami do výkonu alebo nie, alebo potom budeš mať vyšší zisk a tým pádom. Takže už je to všetko rozhodované, ja som zvolala rozhodnúť aj plány zhromaždenie, lebo sme rozhodovali o navýšení 200 tisíc. Potom na môj návrh som povedala, že je to tak, ešte výzva není celkom zase zapratená, že či nebude, hej, ale jednoducho chceli sme fakt využiť ten vysoký hospodársky výsledok na investície vlastne. Je to na vašom schválení. Slyšia sa na mne, my vytvárame ešte rezervu na testovnú činnosť, mám vytvorený fond, ktorý je tiežšej, na investičné náklady mám vytvorený fond, na reprodukciu desa, že valné zhromaždenie, dozorná rada na návrh, rozdelenie čistého zisku idú aj tam, nie prostredky, ale aj tak, ten hospodársky výsledok bude vysoký. Nenavyšovali sme zase ťažbu, ale vďaka vyššiemu speňaženiu, čo sme dokázali za vyššie ceny predať drevo, sme vlastne dosiahli tento hospodársky výsledok. Preto, či boli funkční objekt v Lakove alebo v Rakovci, jednoducho chceme zanechať aj našim generáciám vlastne také vysoké hospodárske výsledky, aby to tu zostalo také občané mesta. Ďakujem. Dobre, nech sa páči, ešte niekto chce v rozprave. Ja navrhujem, ale vyjadrite sa k tomu, počúvajte, vážená rada. Tak potom dajme osobitne hlasovať traktoru a osobitne kategóriu. A poslanci rozhodli, či áno, alebo nie. Lebo každý môže povedať áno, nie, držím sa a budeme vedieť výsledky. Súhlasíte s tým? Skúste pouvažovať každý a rozhodnúť sa. Ja by som sa pýtal, ty ho už máš ako takto, že ho môžeš kúpiť hneď, alebo je to, vieš, tieto peniaze odsunúť tak, že ich potom použiješ. Ja musím vyčistiť, poskúdať, či vykázať hospodársky výsledok v tomto bežnom roku, hej. Čo sa týka také pilára, išiel aj požiadavka z eurofondov. Jasne, že tam prebehla súťaž o verejnom obstarávaní, vybrala firma z Košíc. Tá nie je zmluva o budúcej zmluve, ale dokiaľ ja to nemám ošetrené s tým zastupiteľstvom a mám o zakúpení, čiže ja tam mám klauzulu, že tá zmluva je až po úspešnom ukončení ako eurofondov. Len z toho titulu zásada, opakujem ešte raz, dozorná rada, reálne zhromaždenie, že ten hospodársky výsledek je taký vysoký, tak sme navrhovali zainvestovať. Aj keď po prípade nevyjde tá výzva 1.4, keď vyjde, 52% bude uhradená tým, ale nevieme, lebo fakt nevieme ani teraz, až keď to bude na papieri, tak preto to ide do mestského zastupiteľstva, že keď v prípade aj nebude schválená výzva, či vás názor chceme a schválenie alebo neschválenie, či môžeme to odkúpiť aj predtým, alebo nie. Za toto tu je na pôde mestského zastupiteľstva. Keby sa to odsúhlasilo. Keď nie, tak potom vlastne tým za tie už aj keď to odsúhlasíme a ich nepreinvestuješ, tak vlastne potom aj tak sa bude platiť. Hej, ten hospodár
hospodársky výsledok neznižíš, či ako to je? Keď teraz rozhodnete, že kúpime, či môžeme kúpiť, môžem ísť pre neho zajtra. Keď nie, toto je problém. A keď potom by ti prešla výzva, tak potom čo? Ja stavím 32% úradia. A keď nie, tak uhradím 92 tisíc, keď nie, tak uhradím 43 tisíc. Tu ide vlastne od tých 43 tisíc. Ďakujem. Takže vlastne tento bod sme uzavreli.